ukázali, že ešte majú málo síly v tých svojich nežných, chutlých ručkách. Nedokázali s tými hadí. Prosím vás, skúsme trádivoľniť čo najskôr, pretože chlapci zo Setechova sú už nažhavení na maximum. Všetko je pripravené k tomu útoku a určite ešte v kategórii širokých haníc budú chcieť prehovoriť do popredných umiestnení. Takto je ešte otvorené, je odštartované Setechov na trati. Čas 121. Sú na druhom mieste chlapci zatiaľ v kategórii širokých haníc. Prvá strana bola zvládnutá za 18,380.